Ahojte, dnes vám chcem povedať o tom, že neprestaňte dôverovať. Sami sebe neprestaňte dôverovať dobru a neprestaňte mm, sa usilovať o to, aby ste boli dokonalejší, aby ste si splnili svoj životný sen. Vždycky sa oplatí tomu veriť a vždycky sa oplatí snažiť za to a bojovať a neprestávať a dúfať a veriť a modliť sa a meditovať. Takže toto všetko robte a nezúfajte. Uvidíte, že sa vám splní, čo budete chcieť, ak si za tým pôjdete, ak budete vytrvalí a ak budete vlastne taký určitým spôsobom aj pokorný tomu vesmíru. Budete chodiť stále za tým svojim cieľom, krok za krokom, pomaličky a uvidíte, že sa to stane, že dokážete naozaj sa dostať aj zo zlého vzťahu, zo zlého um, rozpoloženia psychického, že vám bude lepšie, budete sa cítiť šťastný, nadobudnete sebavedomie, ktoré nemáte zatiaľ. Vždycky sa dá všetko zlepšiť, len teda musíte na tom pracovať, musíte stále dúfať a zlepšovať sa, študovať si to. No ide aj o to, aby ste sa vzdelávali a aby ste študovali veci, študovali iných ľudí, študovali knihy, videá, ktoré vám v tom pomôžu. A takisto mali vieru nejakú. Takže najlepšie, ak by ste boli veriaci, možno práve v Boha, aby ste boli kresťania, to by bolo ideálne, pretože ja sama som kresťan a katolík a dáva mi to veľa. Aj vám dokáže dať vám veľa viera a sú skvelé knihy, ktoré vám pomôžu pomôcť, napríklad Biblia, Sveté písmo, ale existuje malinká knižka Nasledovanie Krista, ktorá vám v tom vie veľa povedať. Takže určite nezabudnite, nevstávajte sa, choďte za svojím cieľom. Naozaj sa vám môže splniť veľa toho. Som toho príkladom, pretože vždy som chcela mať vočiaka a mám ho. Vždy som chcela napísať knihu a napísala som zatiaľ dve. Ďalšie dve mám rozpísané, dve alebo tri. A chcela som dokončiť vysokú, podarilo sa mi. Nie je to nič moc, ja viem, ale nedúfala som, že to dám a že zvládnem tie štátnice a zvládla som. Mnohí zvládli, ja viem. Ale naozaj sa vám dokáže veľa toho splniť, ak budete veriť, ak budete dúfať a ak to necháte aj troška na osud a budete spolupracovať s osudom a s tým, čo sa má stať. Vizualizácia je tiež vec, ktorá je dnes často spomínaná. Toto tajomstvo v tej knihe veľakrát sa to spomína, že musíte myslieť pozitívne a predstavovať si niečo a ono sa to splní. Je to vlastne náplňou tej knihy. Toho tajomstva. A mne sa to tiež potvrdilo. Len pozor na to, čo si vizualizujete. Lebo ja som si raz vizualizovala na veďku pavúka a naozaj tam ten pavúk bol. Presne na to miesto, kde som sa pozerala. Sice nie za deň, za týždeň, ani za mesiac. Neviem, či to bolo pol roka, rok. Možno už som aj zabudla že pomaly, že som si ho tam vizualizovala, ale stále som si to tak predstavovala, že raz ho tam uvidím, raz tam sadnem na ten záchod a on tam bude. A to tak presne aj bolo. On tam naozaj bol, ja som takmer vyskočila z toho vecka, ale išla som ho zabiť. Žiaľ, aj keď som kresťan, ale nemusím pavúkov, ja ich zabíjam. To už. Takže ja som ho naozaj prišlapila a vizualizovala som si ho. Takže som si ho aj naozaj smotnila. Že dávajte si pozor na to, čo chcete, lebo naozaj sa vám to môže splniť. A prajte skôr dobro. Vždycky prajte dobro. Sebe aj druhým. Nechcete mať len materiálne veci, ale skôr duchovné, pokoj, lásku. To si prajte. Majte sa krásne. Ahojte.